Čiže ahojte. Takže my sme dve dievčatá, ktoré budú robiť videa. Takže my sme dievčatá, ktoré budú teraz pre vás robiť videá. A Lenka, máš niečo? No, budú to rôzne challenge, budeme robiť všelijaké sprostosti. V ďalšom videu by sme chceli zo seba robiť princezničky, čiže by sme sa chceli malovať so zavretými očami, ale to uvidíte. Pozerajte video. A toto, čo sme robili teraz na začiatku, to bola taká blbosť. Čiže ja sa volám Lele a... Takže ja som Lele a ona je Didi. Áno, presne tak. Ja som to domietla. No to je jedno. V každom challenge by sme mali mať takéto okrele, ja biele, ona také ružové. Lenže my si ich... No, my si ich vždy odložíme, pretože keď budeme robiť všetké sprostosti, tak nám budú zavadzať. To sú imidžovky. Nie sú to dioptrické. A prosím nás chceme, aby ste nám nepísali, že kde to práve sme, kde bývame, tak by to bolo najlepšie. A ako sa voláme. My chceme byť také, že aby si nás nikto nemohol vyhľadať. Takže sme si dali takéto imaginárne mena, tak to nazvem, aby to nebolo zase také, že... Áno. A sme v rôznych prostrediach, toto nie sme ani u nej, ani u mňa. No ale niečo sme našli, tak sme sa to usadili a sme tu. Čili video. Stojí nám to na takej zvláštnej veci, ale to vám nebudeme hovoriť, pretože vám to bude napadné. Za tú kvalitu prepáčte, ale tá by sa mala časom zlepšiť. Práve to točíme na tablete, takže to bude často, akože možno prvých 10 videí bude to takéto nejaké. A potom by sme plánovali si kúpiť niečo kvalitnejšie, aby to natáčalo nejak normálne. Ale samozrejme, ak dáte odber, like, ak nás poteší, aspoň keby sme mali nejakých takých 500 odber, tak by nás to veľmi, veľmi potešilo viac. 500! No to je obrovské číslo pre nás, to viac nemusí byť, ale stačí úplne 50. Nestačí aj 50. To je úplne by bolo dobré, že... Keďže len začíname, tak je to v pohode. Vždycky ja budem mať na ruke, počkajte, ja mám svoje trčo. Vždycky, nehovor vždycky, ja mám takýto. Budeme taký, ona bude mať ružový, ja fialový. Dobre, a vždy vo videách budeme hovoriť, že čo budeme robiť na nasledujúcom videu, pretože my nie sme také dievčatá, ktoré sledujú novinky a všetky komentáre od vás, takže budeme hľadať nejaké challenge, ako je fazulkový challenge, áno, potom budeme robiť yoga challenge napríklad, alebo ice bucket challenge by sme chceli, ale síce je to staré, ale cez leto to bude. Mojko, nekýcháš. Dobre, hovor. No, ona tam má mačku, čiže dones ju. Čiže to je stratený prípad, hento, keď má mačku. Mám dve, takže len pre informáciu. Áno, ale toto je mláďa. No, nevyzerá ako mláďa, ale je menšia. My sme nasadili, že bude Whitey. Hovno. Nie, ona je Mafinka. Mafinka, ja ju volám Mafinka. OK. Mafinka. Nie, Mafinka volám mamina. Dobre, takže to je asi všetko. A náš pokrik, ešte neviem, aký bude, alebo... No, ale teraz dáme, že čaute. Ja to budem nosiť takto, pretože takto vyzerám ako úplný idiot. A ty tam nechoď. Choď preč. To si nevšimajte, to je imaginárny človek. No, takže... Toto, čo mi tu stojí, jak taký... Takže zatiaľ bude čaute. Áno. A potom takto, že čaute. OK, ale viem, že také... Dobre, môžete nám písať. Ja budem mať túto takto. A dáme si potom sa ja vtedy... Dobre, čauky. 3, 4. Čaute.